nemôžem si nespomenúť taký starý, starý detský vtip. No nebol ešte detský. Krásna, teda mladá dievčina sa mala vydať za starého, bohatého šejka, tučného. Veľmi nechcela, tak si povedala, no ale ja mám podmienku. No akú podmienku? No ja chcem mať palác. Chcem mať palác niekde na Azúrovom pobreží za aspoň 20 miliónov. A on odpovedá, ali lúbi, ali kúpi. No dobré, ale ja by som chcela mať aj drahokam. Taký aspoň 10 krát väčší ako ten známy od Lee Taylora. Tak. Ali lúbi, ali kúpi. No dobré, mám ešte jednu podmienku. Môj budúci manžel musí mať aspoň 40 cm dlhý pipíš. No tak zosmutnela, hovorí, ali lúbi, ali odreže. Ježišmária. Tak toto, detský vtip, no. Toto som nečakala. Už v škôlke som ho povedal.